Jo, takže čaute ľudia, toto je Samola X kuchyňa a dneska ideme variť. Meno som tomu dal ja, lebo to je môj vlastný recept. Šmakocinku. Dobre, idem vám ukázať iné ingrediencie. Takže, je to niečo, čo máte v chladničke všetci určite. Takže tak, je to samozrejme tieto dve veci. Tak, no len nie to ešte. Samozrejme, že tam ide ešte muka a strhanka, lebo to obalíme. Ale najprv si ideme teda variť zemiaky. Prečo zemiaky? Pretože k tomu budem robiť zemiakovú kašu. V tomto videjku vám to všetko ukážem. Keď máte veľké zemiaky a jete iba dvaja, stačia 6 zemiakov úplne. Aj ešte menej, 3 zemiaky, dobre. Tak idem tu. Takže zoberiete hrniec. Dáte ho do umývadla. Naberete tam studenú vodu. No nie studenú, letnú, normálnu vodu, tak čo to vravím. No. Tak, a keď naberete vodu, počkajte. Počkaj. Tak to zoberete a dáte to na platničku. Hej. Áno, takto nejako. Potom si zoberete zemiaky. Mám to. Čo to hovoríte? Som zavrel chladničku. No. Tak. Zoberete si voľakú dosku na krájanie. Hoci jakú. Ja mám túto. Takto. Hoci jaký nožík. Ja si berem tento. Tak. Takto. No. A teraz ideme krájať. No nie krájať, ošúpať zemiaky. A keď budú ošúpané, sa vám ozvem. Takže je tu prvý zemiak. A budeme ich potrebovať cca. Ja dám 6. Takže tak. A zoberte si na to normálny nožík, lebo ako vidíte, ja mám tuto tupý nožík. Tak mi to išlo ťažko. Dobre. Ahojte, ukážem vám, keď budem mať ošúpané zemiaky. Tak, už som to dokončil. Sral som sa s tým pol hodinu. V živote už nechcem zemiaky. No, takže keď máte 6 ošúpaných, ja mám 2, 3, 1, 2, 3, 6. Dobre. Takže zoberete si všetky tie zemiaky. Áno, zoberete si ich a dáte ich do hrnca. Všetky zemiaky si dáme do hrnca. Tak. A pokiaľ máte tie staré šporáky, tak to nastavte na stupeň 3. Tak. Pozrieme sa, či sa zaplo. Dobre. Necháme zemiaky vo vode. Tak. A ako sa... Aha, ja som ešte jednu švábku zabudol. To som mi spravil 7. Nevadí. Tak. Teraz spravíme toto. Urobíme v poriadok. Zoberete zemiačky. Dáte ich tu. A to urobí môj oco. Dobre, teraz idem na toto. Takže vyvriete si šunku. Dobre, takže zoberete si šunku. Dúfam, že to vidíte dobre. Takže mám tu šunku, syr. Dobre.
Tak zoberieme si šunku. Počkajte, mám masné ruky tam. Dobre. Koľko je tam tak šunky, no? Keď máte šunku vybratú, zoberieme si, že 4 šunky. Tak to je raz, 2, 3, no 3, sa mi to nezmestí, 3 a 4, no, je to také divné, lebo sa to nezmestí. Teraz si otvoríme, kde ma to, teraz si otvorím, čo také mocné ruky mám? Asi sa hnevám pri tomto varení do ryti. Takže takto. Niektorá šunka samozrejme, že mi... No, dobre. Môžeme vidieť, je to krásny syr, ale aj drahý. 2 €. Takže. Naskladáme si, ale pozor, aby ste zase nezlomili, lebo ako úprimne zlomíte, tak ste naozaj zbytočne toto všetko robili. Pekne si to naskladáme. Mne to bolo ako, počkej, takto, tak, teraz takto, dobre. A teraz to pomaličky zrolujeme. Vidíte, ako to pekne robí. Tak ešte raz od začiatku to musím robiť. Lebo som to zle spravil, musím aj to. Takže pomaličky. A teraz zobrať aj tú druhú šunku. Počkej si. Zober sa, tá čo? Hej, jasné, a poriadím to. Takto. Takto. A budete to mať nejako, takto môžeme vidieť, že je to plnené syrom. Zabalené štvorstrami šunky. A to dáme obaliť. Obalíme to iba nie v trojobale, ale iba vo vajíčku. A viete kde? Vo vajíčku. Áno, strúhanky. A dáme to piecť na 180 stupňov cca 15 až 20 minút. Takže tento si dáme bokom, ideme na ďalší. A počkaj sa pozrieť, či mám tu toľko šunky. Oco, bude stačiť, keď nám spravím 2? A ja robím. Aha, to on išiel tam? Si videl, že spí. No to je mago a hlavne Starkému užijete. No, takže naskladáte si to ako predtým. No to jednu šunku nevidíte, čo je tam dole, ale máte mať 4 šunky, hej? Aby ste vedeli. Mal som včera objednať ešte jednu šunku. Takže takto. A moja posledná šunka. Ako to teraz vymyslím do ryti, nevadí. Ale počkaj, ja mám ešte šunku, ale tamto nie. Dobrá, táto je fajná. To už nevadí. No, takže naskladáte to ako minulé. Proste viete postup naskladať, nie? Ale mám chuť na tú šunku, pekne vyzerá, no, ale toľko, ale nemá veľa kalórií, však to je tá dieta, no čo. No, takže toto bude dneska naozaj bielkovinová bomba. A preto tomu dávam dneska názov šmakocinka. No, takže zase som to naskladal, ako môžete vidieť. Teraz tam naskladáme syr. 1 syr. Zase mi to nevyšlo. Musím to ďalejšie tú šunku dať. Takto. Musíš byť ďaleko. Ďaleko musí byť to čo. Hej. Takto. Slávka, no skontroluj. Tu som sa dvakrát pomýlil. Dajte si pozor, že tá šunka musí byť nejako takto ďaleko. Takže tak ľudia. Takto. Zoberete zase syr. Dáte ho tuto. Ja mám posledné 3 syry. Aha, tak 4. Však ale iba tým vidú. Ako to?
Man hindujšeky, mrada hindujšeky. Takto. Máme pomýliť nás. Míre anđum. Aká na anđum míre. Takto. A takto. Šumsa, Slavka. A zase to zabalíme. Šiesto. Hej. No ale šumsar mám tu hadohodnina, lebo Slavka žáne sú, lebo... Ležu gáňom. No takže môžeme vidieť, ako takto to vyzerá. Tento sa mi trošku on zakrivil, ale to nevadí vôbec, keď sa vám to zakriví. Ale tento sa mi igen páči, fakt je peknejšie, krajšie ako žena. No, takže keď toto máme, ideme to obaliť. Takže zostaňte ešte tu, nevypnem to, idem iba zobrať vajíčku a múku. Toto si dáme na tácku, to neuvidíte, ale... Alebo pozriem sa ešte do chladničky, že či mám šunku a sír, ale pochybujem, no keď tak, no tak bratovi niečo vypražím, pretože on je budcháben. Vy to viete, nie? Otvorím video. 20. tukánava isto, ja tu to várka hnutie. Oda tuke anava isto, Slavka. To ti doniesie niečo? No, takže už šunku a syr nemám. Pripravte sa, že potrebujete veľa šunky a tiež veľa platkového syru, pretože tento syr, či šunka 2 eurá, toto euro 80 a vyšli mi z toho iba 2. Ja si dám jednu, tá jedna sa síti s tou kašou a môj táta si dá tiež jednu, a čo môj brat? Musím mi pohľadať niečo v chladničke, počkajte tu, nie že mi ujdete. Neča šunk kvôli mi neča uređanje sa. Ojdem tamo, je zdam 10 dolestar, a bez 10. Manove starna nič, u inke mrada kre šeki soli. Tježavka pendjom, penavo. No, takže ľudičky, môj brat sa musí uskromniť, alebo môj oco. Tieto klobásy miluje, takže buď si dá toto otec, alebo on. Viete, koľko kalórií toto má? Koľko masti. Fuj, pozrite sa na tú masť. Až tam pláva, fuj, ani to chytať nemôžem. Ja si dám radšej jeden z týchto. Jeden má, viete, 150 bielkovín v sebe. Je to bielkovinová bomba. Jedno vajíčko, a to vás nezasíti, predsa nie jedno vajíčko, ja potrebujem napríklad 3, 4. Dobre, to som už prehnal. No, dobre. Takže teraz to ideme obaliť v tom trojobale, ako som vám hovoril, hej. Dobre, ideme to obaliť, lidičky. Som ako teraz, vieš, teraz lidičky, ako sa to hovorí. Toto už trvá 8 minút. Tlak. Takže môj oco išiel ku kvete po klobásky, takže toto máme hotové. A vraj mám nechať môjmu bratovi jeden z tých oných šmakociniek. Tak zoberiem klobásky. Klobásky dám tu ocovi bude jesť kapustu. Vieš, koľko kalórií má taká kapusta? Ty kokos. Pripravte sa, že zajtra to bude topovka. Lebo zajtra som si na to kúpil včera ingrediencie. Robíme tofu. Áno, tofu s opekanou zeleninkou. A s jemne pripeklým celozrným tvrdým chlebíkom. Takže zajtra dúfam, že toto mu bude chutiť. V živote som to nemal. Uvidíme. Stálo to iba euro 20, takže nie je moc drahé. Ale to iba pre mňa musím spraviť, co bude trpieť teraz. No dobre, končím. A zavolávam, keď oco príde vajíčka a múku tam dám. No proste, keď to bude hotové. Čauko! Dobre, ja som si teraz všimol, že aká múka, polohrubá alebo hladká. Zavoláme mi bratrancovi, on je múdry, ten magor.
Ja už mám aj vajcia, aj struhanku je tam, to som našiel. Domáca struhanka môj otcov predáva euro za kilo ľudia. No, takže dám si kameru tuto, aby ste presne videli. Otvor, nech sa... Počkaj teraz. Otvor. Dobre, idem. No ľudia, môj otcov predáva struhanku kilo za 1 euro. Je to s rožkou, to sa oplatí. Takže zoberiete si vajíčka, toto si dám teraz na bok. Prvé rozbijete. Takto. Druhé rozbijete. A dávajte pozor, aby tam nebola škrupinka. Takto. Tretie rozbijete, ja dávam cca 4 vajíčka, lebo 3 vajíčka dám. Neviem koľko, však som to... A teraz vám ukážem 3 ľudia, hej? No to čo? Vidíte? Jednou rukou. A ja, není tam žiadna škrupavka. 3 vajíčka mi stačí, keďže ja mám tu len 2. Takže do chladničky toto koša neutečie mi. Vicin dome, ale io non sto vicino perché è venuta ficciava tutto il cibo e per No, takže ľudia, zoberete si vidličku. Môže to byť samozrejme aj lyžička, ale najlepšie je proste lyžička. Takže ja to vždycky robím takto, ja mám taký odlišný spôsob, že najprv si takto prepichnem tie žltka a potom idem na to. Mixujeme. Mixujeme pekne. Mixujeme. No. Takže keď budete mať zmixované, toto dáte do umývadla alebo do myčky. Ja som to tam hodil a trafil som sa. Sanko, hej, ale toto nerob! Nerob toto! Dobre. Oco, točím video. Samová X kuchyňa. Teraz si zoberieme taká ťažká struhanka. A ja teraz neviem, či to obalím v tému kýbli, alebo to dám do misky. Dám to radšej do misky. Takže počkajte tu. Misku mám tuto, len teraz ako to tam dám. Asi nabíjačkou však. Tak, tu nabíjačku vôbec mám. Počkajte ľudí. Keďže som nabíjačku nenašiel, tak mám iba toto. To je to na zmrzlinu, viete? O, nevadí. Aj toto sa dá použiť k dobrému účelu, no. To chcem, aby som to obalil. Teraz sa pozrite, hej. Vidíte? To skáče. No, takže toto podľa mňa ešte poslednú toto. Len toto nerobte, lebo... Dobre, takže keď to všetko máme, zoberieme toto a zoberte si ešte voľakú misku alebo one. To čo si tam dal? Čo? To čo si tam dal? Takže obalíme to vo vajíčku. Nebojte sa toho vajíčka, normálne to môžete chytiť. No, takže nebojte sa tohoto obaliť, ľudia. Keď to máte obalené,
Tak. To v strúhanke. Naozaj ľudia, nebojte sa toho, však to sa nič s tým neurobí, keď sa trošku zašpiníte, no. To vôbec nevadí. No pre mňa to vadí, ale to je už jedno. Takže, dáte to tu. No, zoberete druhý, mám to strašne špinavé ruky. Do vajíčka. Viackrát takto, aby sa to viacej prilepilo. Kudne aj takto spodok, radok. Tak, dáte to tuto. Aj posypeme na to strúhanku. A začneme to obalovať. Takto, takto, takto. Takto, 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 tak. Ako môžeme vidieť, máme to veľmi krásne obalené. Tak. A teraz si umyjem ruky, tak počkajte. Takže pripravil som si tu plech. Na videu nevyzerá moc veľký, ale je taký priemerný. A zobereme. Ako nemusíte to spraviť, ale ja to idem spraviť. Pre istotu, viete, aby sa mi to tam nepoválalo a tak. Zoberiete si pečiaci papier. To sa akurát urobil, dobre. Takže takto. Proste normálny pečiaci papier. Tento je taký moc široký. Takže takto. No, takto. Potom tam dáte. No ľudia, takže môžete vidieť, takto som to spravil, dal som to zvlášť. A pridáme si to, budete sa trošku diviť, uvidíte, počkajte. Takže pridáme si tam. Samozrejme, že nič. Dobre, ideme to dať do rúry 180 stupňov cca 15 až 20 minút. Takže dneska ingrediencie boli šunka, no plátková šunka, plátkový sír, strúhanka, vajíčko a zemiaky. Takže takto z 5 alebo 6 ingrediencií si môžete urobiť obed. Obed trvá cca 35 minút, ale zase stojí to za to. Keďže mne už šunka a sír došla, takže ja si musím vystačiť s týmto jedným, lebo ja teraz držím dietu a ten jeden, neviem, to si buď zoberie Jaro, alebo Magor, či Magor, oco. No, takže takto ľudia a ideme to dať do pece, aj to vám idem ukázať. Takže, takto vyzerá ten plech, samozrejme som tam, ako som už vravil na začiatku, dal som tam aj pečiaci papier. Takto. A ja ešte, lebo tu je ešte jeden plech, ľudia. Áno, tento plech. Tento plech dám tu hore a nespadni na mňa. Tak. A dám tam tento. Takto, ľudia. Zavrem to. Dám to na 180, dám to na 200 stupňov. A dám to tu. Tak. Teraz sa nám to ľudia robí, takže ja idem poriadiť a keď to bude, tak vám zavolám a nastajlujem to a budem si pochutnávať. Čau. Takže ľudia, už sa nám to pečie, zemiaky sa varia. Ozvem sa, keď to bude všetko hotové, aj to nastajlujem. Takže tak ľudia, takto z 5 ingrediencií sa dá urobiť dobrý, fajný obed a hlavne dietný. Len som na niečo zabudol. Viete, na čo som zabudol, ľudia? Na nič. Takže zajtra, ako som hovoril, zajtra bude tofu s opekanou zeleninkou. Dietný, dobrý. No ja som ešte tofu nikdy nejedol, takže uvidíme. Dobre, ahojte. Dobre ľudia, takže zemiaky sa nám ešte varia. A ako môžete vidieť, toto už je.
Takže Teraz ako to vyberieš? to normálne to vyberiem. Ja. Takže vypneme rúru. Ja som zapol to. No. Vypneme rúru na 0. Zoberieme si handru a idem to vybrať. Keď to vyberiem, sa vám ozvem. Takže ľudia, môžete vidieť, je to spravené, aj syr sa nám trošku roztekol. No preto som tam dal ten pečiaci papier, takže je to dobre urobené, môžete vidieť. Toto dáme bratovi, lebo je to prakticky väčšie. Dobre, takže to dáme na tanier a ozvem sa vám. Takže ľudia, krásne sa nám to urobilo. Môžete vidieť, aj syr sa roztekol, no. Ja potrebujete na to ejdam, ale to už nevadí. Je jedno, aké dáte syr, proste sa aj tu iba trošku roztekol. Takto to vyzerá, aha, počujete? Takto krupe. A toto je tiež môjmu bratovi, pretože je to prakticky väčšie, tam sa používa aj viacej šunky, aby sa ten magor najedol. Takže vidíte, je to krásne spravené, už iba počkam na zemiaky a keď budú, tak sa vám ozvem. Ahojte. Tak ľudia, už robím kašu, pučem zemiaky, ako môžete vidieť. Naozaj stačí, keď jete iba 2, 6 zemiakov a chcete schudnúť, tak toto vám veľmi pomôže, to je ešte veľa. Dobre ľudia, pridám tam ďalšie, keď bude kaša, sa vám ozvem, nastajlujem to. Ahojte a zostaňte pri mne. Takže ľudia, kašička sa nám robí. Tak, môžete vidieť, že kašička sa nám robí. Takže takto ľudia, ozvem sa vám, keď to dám na tanier a bude to nastajlované. Takto ľudia vyzerá moje finálne jedlo. Takže takto to nejako vyzerá. Môžete vidieť, je tam syr, šunka, kašička, pridal som si tam trošku pridrženia vyňať. Tak a idem vám urobiť ASMR, ako to zjem, hej. Čo všetci dneska tupe nožiky máme? No. Viete, ako to chutí? Ako ten rezeň Gordon Blue. Normálne, ako keby som jedol to mäso a ten syr. Obe za 30 minút. No. A ja som si spravil takto málo, lebo držím dietu. A môj brat, on si k tomu dáva udenne, lebo on papá veľa. No. Chcete? Mňam, dajte si. OK. Jeden kúsok tohoto, ale normálne jeden, čo som mal, má 50 kalórií a 120 bielkovín. Pozrite. Mňam. Ako keby som normálne jedol to mäsko. Tomu tá kašička. No. Ten syr sa úplne rozťahá. Tá šunka vypustí šťavu. No, a som na to kašičku. Nedal som ti. No, takže ľudia,
Jest dobre. Zapyło ma to aż iba jeden kúsok, hej. Na tu srvaca bielkovín. Dobre. Takže zajtra nezabudnite, zajtra príde, zajtra budem variť tofu opekané so zeleninou. V živote som nejedol tofu, ani neviem prakticky, ako sa to robí, pozriem si voľaké recepty. Takže idem zeditovať toto video, dám to na YouTube a dajte do komentáru, že čo chcete, čo som varil, aby som varil pozajtra. Ja by som pozajtra varil kuracie nuggetky, ale v dietnom spôsobe. Neobalím to, opražím to na vasle a k tomu by som spravil niečo. Ale zajtra na to tofu som dosť vedavý. Stalo to iba 1,21 € kocka. No dobre ľudia. Končím a dobrú chuť vám prajem. Čauky.